No, začni. A to není hymna. No to bola tá herecká hra. To je teda... 40 rokov z piatky. A to stále dookola? Ten Jozef je polovník? To je 40 rokov z piatky, to bolo na Majaleci, v Majalečovej dolinke v Karubine. Lebo Hali, nie? Ako tam volali, na Dežnicami. Rožetky. Čo chceš nahrať? Čo? Neviem. Čo chceš nahrať, Tania? No, neviem. Žen to, čo som spieval, máš nahrať? Nemám. Ja som tu nebola. A čo si spala? No, rýchlučko, začni. Teďka, dobrý deň. Ježiš, a povedali, že kto si tu je. A ty si chlap. A ty si pekný chlape tu. Dobrý. Dobre. Prípadná to. Však vidíš, že je dobre, má kuchara ako pivovarnická kopia. Ale vidíte, ako je dobre pri ňem. No. To ma on tak dorichtoval. Bola som kašiačka chudá. Ja to vypoznám, či bola. No, a pozrite sa, ako ma Že dorichtoval. vrťma bol za všetko chudá. Vieš, ako že chudá babka chudá. Že vrťma bol za keď som chudá. Začúr. A čo tu robíš? Jeme tu vyšovali vo tebe. Ale počúvaj, čo tu robíš? Uvítaš hosti a za to príde. No určite. Ty si ideš vítať. Tebe prídu vyšovať, nie Áno, jej. tebe prídu vyšovať, nie mne. Ďacko, že mi to Ale mne prídu aj na Vianoce, to je. Hej.